Java Test Day. Sme si počítali prvú 300-ku. Úplne jemný rozjazd, ty kokso. Bo to tie iný oni, kľúďas. Kokos, prvý dojem. Keďže ja na takýchto strojoch najezdíme, tak to je akože nostalgia. Čiže do miesta zatáhať, podvozkovo. Fajn, na tie jamy. Čo večer. Šupovica. Vidíme. Ideme to prejet. Není to žiadna recenzia, ani parametre vám nepovím, to si naštudujete. Je to čiste môj dojem. 1, 2, 3. Ale ide to pekne. Akurát jedna nevýhoda je, že sa zle vidí na tachometr. Ale tak to už. Idem 50. Ale komfortné, pohodlné. Čo večer? Šupovica. Nie je to špatné. Vedel bych si to predstaviť. Akurát problém bude tu v Bratislave. Ja by to tu moc nepoznám. Jak sa tady to vymotám. To bude ešte srandy kopec. Dobre sa to vede. Jak kolo. A výkon tej 300-ky zatáhať do mesta? Úplne ideálny. Do mesta je to paráda. Uvidíme, jak to bude mimo mesta, ale však to čeka do 300-ky. Za nami sú nejaké búrkové mračná. Bude ešte prdel. Máme si nejaký zvuk na križovatke. Šupem. Vedel bych si to predstaviť, byť doma. Taká pohodička. Určite to hovno žere. Na také medzimestské presuny, proč ne? Šupa. Čekal som od toho hocičo, hejty, hejty, nehejty, ale to už. Skúsime to tady nejak obieť. Ale tá prevodovka tam cvaká krásne. A vede sa to jak kolo. Tady to začilujeme chvíľu. A ten budík je taký, nie sú tam moc vidieť kontrolky cez deň. Dobre, vypneme. Akurát ten stojan je samovratnú pružinu, má tak bacha. Treba ho držať. Takže nejak takto to vypadá. Nech si každý myslí, co chce, nech má každý predsudky, aké chce, je to, toto je Čína, Tajván, oni, ale je to fajn. Proč ne? Mne by sa to ľúbilo.
také, že namiesto babety. Hla. Musím tady zastaviť. No, hovno. Ale áno, dobre sem. Ha, človeče. Že bych to trefil na prvú. Šúparino. Ja reku, to budem blúdiť 2 hodiny. Dobre, ideme ďalej. Tak ideme o level vyššej. 650. Scrambler. Toto by sa mi páčilo. Taký.